Takže čaute, ideme a ukážem vám teda tie slúbené Angry Birds Epic. Ako vidíte. Epic mi nejak nelaguje, ale toto sa občas zasekne. Dobre. Takže Limestone Lagoon 1. To je to, čo neviem prejsť. Som to skúšal už asi 3-krát. No a neraz mi to nevyšlo. Takže Red. Chuck. A Matilda. Ukážte, ako knockoutujú. Ani sa nezapočujú, ako vidím. Týchto moc nemám v láske. Fred. Tak toto bol dosť zlý úder pre Matildu, ale toto sprosté pirátske prasa bude stále útočiť a bude. A Matilda nám odpadla. To je zlá správa. Klikajte, on je imunný. Ale títo dva ho zbijú. Na povrchu som dával automatické a to moc nevyšlo. A najviac mi je ľúto tej Matildy, no. Matilda mi to moc nepridala. Ty vole. A nejaké elixíry nemám. To je škoda, ale budem musieť asi zomrieť. Toto som už dal. Dobre, vidíte? Ešte jeden útok na Chucka a je koniec. Je odpadol. To je koniec proste. Tento ma zabije. Takže ideme znovu. Alebo ne, ja vám ukážem nejaké ľahšie iné levely. Takže ideme. Vod, to čo je? Najhoršie na tom je, že ja mám aj bomba, ale vôbec sa mi neráta. Toto je sériový level, taký nemám rád. Nevadí. Matilde sa krútia okolo hlavy hviezdy. No, už to prestalo.
Aha, ešte jeden úder čaká. No kúkajte, sknokautovali mi čaka. Pravdepodobne ani toto nebude víťazné, ale čo už na Tasty Angry with Epic. No toto nedám, pretože to je sériový level, ako vidíte. Už mi sknokautovali aj Čaka a čo skoro aj Matildu. A teraz aj Reda asi, ne? No Matilda je už out, aj Red. Aj, tak dobre mi to išlo, keď som to hral bez točenia a teraz to, keď to hrajem na game, tak... No, trápne prása, aha. Aha, jaké trápne prása. Strašne trápne prása. To prasa je tak trápne, že každý by sa z neho strápnil. A idem urobiť prvý level s Matildou aj všetkými. Čakajte, prečo tam nie je bomb? Aha, je tu. Kde je ten prvý level? Tuším, že... Asi tento. Hej. Toto je ten ľahký. Jedno malinké prasátko. Veď toho skrokautujeme na jedno, aha. Čože? To je aké horké. Jedno prasa s tou trápnou lianou. Čo je toto? South Beach. Žijeme s bombáčom. Aha. A je po ňom. Ha, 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 ha. Takže tu? Ne. Koľko tam bolo? Aha, troch. Tam môžem dať, takže ja si volím tohoto, Matildu a tohoto, dobre. Dobrá trojka. A iba jeden taký mini debil. No prepáčte, ale končí sa mi limit, ale ja to pre vás urobím. Ja to pre vás urobím.
No aj po prasiatku. Paráda. Takže dovidenia a vidíme sa u ďalšieho levelu, teda videa Lenovo Attack TV SRO.